Bude to bolieť, pán doktor? Som doktor Kollár a v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Gynekologické vyšetrenie by nemalo bolieť ani fyzicky a už vôbec nie psychicky. Prvé gynekologické vyšetrenie je viac o rozprávaní sa s vašim lekárom, o získaní si vzájomnej dôvery. Gynekológ sa vás bude pýtať na problémy, s ktorými prichádzate, na pravidelnosť cyklu, na bolesti, či ste mali pohlavný styk a podobne. Na to, aby sme vás správne liečili, potrebujeme poznať váš stav a čo najviac o vašich ťažkostiach. Počas vyšetrenia sa nebojte požiadať svojho lekára, aby vám povedal, čo ide robiť, alebo ho i dokonca zastaviť, ak sa vám niečo nezdá. Nie je hanba sa rozprávať so svojím gynekologom otvorene a povedať mu aj svoje obavy. Totiž to, s akým pocitom odídete pri prvom vyšetrení, sa s vami môže viesť celý život. Ak máte ďalšie otázky o prvej návšteve, nechajte nám ich v komentári. Poďme sa raz a navždy zbaviť obáv z prehliadky u gynekologa.